Tento rok máme nové priestory. V podstate máme stále ešte staré priestory, ale rozšírili sme ateliér na trojnásobok toho, čo býval v minulosti. A v tejto druhej väčšej miestnosti momentálne sa tvorí akvarelom, robia sa tu tvorivedelné workshopy takmer každý víkend. A náš ateliér bol v minulosti skôr o mne a mojej tvorbe, ale momentálne sa to posunulo do roviny, kedy aj moje žiačky začali učiť a v podstate je nás tu asi približne 5 lektoriek, ktoré pravidelne vedieme aj deti, aj dospelákov, také pomiešané skupiny a trošku sa snažíme im priblížiť ten svet akvarelovej malby. Technika má vždy svoje zákonitosti a my na našich workshopoch nie sme úplne ako Zúška, kde sa vo veľkom učí alebo sa vedie aj k tej tvorivosti, tak u nás je to hlavne o tom, že sa snažíme naučiť ľudí pracovať s tou technikou a vysvetliť im, akým spôsobom môžu v podstate tvoriť akvarelom konkrétne. Čiže po tej technickej stránke naozaj môže prísť a tvoriť každý. Ten, kto chce začať tvoriť, ani nepotrebuje talent, ale odhodlanie potrebuje. A vlastne to odhodlanie to je ako keby už svojím spôsobom talent, alebo ešte niečo viac ako talent. Lebo ten samotný talent sa môže zrodiť hocikom aj neskôr, to nemusí byť vedieť, ale potrebuje určite nejakým spôsobom získať odhodlanie. To neviem, jak sa to získava, ale často sa mi stáva, že odložím niečo, čo sa mi nepáči a potom až časom sa k tomu buď vrátim, alebo naozaj časom sa rozhodne, či to je len momentálne, ale najlepší bol Cézanne, ten vyhadzoval z ateliéru rovno obrazy von oknom na čerešňu a jeden zberateľ to tam našiel a došiel tak so pár zaujímavým obrazom. Určite najťažšie je robiť portrét niekoho, aby naozaj človek vystihol toho človeka. To je jednoznačne, to človek by najradšej zabalil aj 100-krát. Silvia Matisová, som malierka, ilustrátorka, žijem v Modre 2 roky a vo februári sme si tuto s kolegom fotografom Lukášom otvorili spoločný ateliér v centre Modry, aby nás ľudia mohli vidieť a pozerať sa, ako robíme. Veľa ľudí sa ma pýta, čo ma inšpiruje a ja vlastne neviem, ja si len tak sadnem a to proste príde. Veľmi rada malujem ľudí alebo postavy, ženy a zvieratá. Asi najčastejšie robím s tušom a atramentom, a vodovkami a občas akrylom, ale vždy sa vraciam k tomu tušu. Myslím si, že aj tá komerčná fotografia, aj tá, nazvem to umelecká fotografia, si vyžaduje už tú dávku kreativity, čiže určite aj tá komerčná je z veľkej časti umenie. Taká výzva bola naozaj úplne v začiatkoch, ako to sklo, alebo ten minerál, ale vtedy to bolo len sklo, vtedy som ešte minerály nepoužívala, že ako to sklo uchytiť tak, aby jednoducho neutekalo z toho drôtu. A potom som si spomenula na starých drôtárov, že predsa tie hrnce a hrnčeky a ja neviem, misky nejakým spôsobom boli odrôtované, lebo ja si to pamätám ako decko. A tak som proste nejak logicky začala pretačiť a naťahovať ten ród a to bola pre mňa naozaj zo začiatku veľmi veľká výzva. Výzva je pre mňa, že keď zbadám ten minerál alebo nejaké to krásne sklo, tak ja mám nejakú takú predstavivosť, mi v hlave nejaká vznikne a to je taká pre mňa výzva, že ešte som len v lietadle a ja už pomaly tvorím. Som taký, že vždy začnem tak tvoriť spontánne, že práve ten pocit, ktorý ma doviedol k tomu malovaniu už niekedy dávno, tak stále ma k tomu vracia, ale potom po tej spontánnosti, ktorá za chvíľku odíde, tak vlastne nastane také vákuum a vtedy teda buď si dám teda tú pauzu, skúšam to zlomiť a jeden taký obraz je teda, ten som tvoril vlastne 3 mesiace. To som nosil v hlave dlho, ale bolo náročné to vlastne nejak vystihnúť do toho obrazu, zapracovať, takže to trvalo jednu zimu, 3 mesiace, asi 3,5 mesiaca.
Tvorba sa vyznačuje asi skôr takým nejakým fantazijným prístupom, možno mierne až surreálnym. V tej keramike sa to prejavuje skôr také nejaké možno rozprávkovosti, magickosti a táto poloha mi je veľmi blízka vo všetkých technikách. Musí mať človek nutne talent, aby začal tvoriť? Tak ja si myslím, že asi trošku hej, nejaké také špeciálne vnímanie, takú možnú pozornosť, senzibilitu človek potrebuje a potom hlavne potrebuje aj vrchový zadok, aby si to odsedel a vytrvalosť. A aj sa stalo, že sa veci poškodili, vybuchli veci a to patrí k tomu. To sa mi vlastne stalo hneď na začiatku ešte na škole, že mi vybuchla veľká ročníková vec a to človeka proste posunie, takže určite sa stane. Boli diela, ktoré som aj 3-krát premaloval, áno? Lebo som sa tam necítil, takže a môžem povedať, že nakoniec to vyšlo nádherne, áno? Takže ja si myslím, že je dôležité sa nebať. Mám rozrobené obrazy a kde som si povedal, že OK, že ešte nie je ten čas na ten obraz, že to ešte musí nejakým spôsobom dozrieť. Keďže nie som profesionálny maliar, a nemalujem každý deň, ešte ja sa stále venujem hokeju. Ten čas a ten život niekedy zastaví to dielo, no a potom to dielo dozrie a sa to vyvinie a mnohokrát je to ešte krajšie, ako som si myslel, že to malo byť pôvodne. Keď tvorím, tak v podstate u mňa prejde taký vizuál v hlave a potom v podstate automaticky začína proces tvorby, ktorý prepájam, ja neriešim, ja to robím všetko intuitívne. Tak ako to príde, ako to nacítim, tak také farby vzniknú. Vždycky už počiatočná myšlienka je daná v mojej hlave, ale snažím sa to nechať na intuíciu. Nech táto spracuje za mňa. Najdlhšie som v sebe nosila svoju prvú mandalu. Proces výroby tej mandaly v mojej hlave trval 3 roky, kým som sa odvážila ju dať na platno. Ale potom už to bolo šťastie a už som vedela, čo chcem v mandalách povedať ľuďom. Takže mandala bola u mňa najdlhší proces, ktorý som dotiahla vo svojej tvorbe. Teraz napríklad je výhoda, keď som už v tomto dôchodcovskom veku, že si môžem robiť v podstate čo chcem pre seba, vlastne pre známych a takže nie som už obmedzovaná takými investormi, ktorí majú svoje požiadavky všelijaké, že toto chcem a toto chcem. A keď som v minulosti robila takúto vec, tak už som to robila na silu, už ma to ako nebavilo, tak vtedy to aj veľmi dlho trvá, kým to dorobím. Ale keď robím tak s radosťou, tak niekedy to spravím hneď. Téma chyby v umení je, asi každý na ňu pozerá inak, ale za mňa je to niečo, čo vlastne až po dokončení obrazu zistíte, že či to bola chyba. Lebo niekedy sa to ukáže ako tá najlepšia vec na tom obraze a je to niečo čo robí ten obraz zaujímavý. Čiže častokrát ten obraz, keď už si myslím, že je nepodarený, odložím ho aj na týždeň, ale potom sa vrátim k nemu a zistím, že to, čo sa mi predtým nepáčilo, dáva tomu obrazu šťavu. Som niekedy kvázi premaloval obraz alebo v polovici sa rozhodol, že ho ani nedokončím, tak stalo sa mi to asi 3-krát a poviem vám, že bolo to veľmi úspešné, pretože ten obraz ten konečný výsledok bol vlastne úspešný, takže potom som ani neľutoval to, že som nedokončil niečo, čo som začal a úplne v strede procesu som sa rozmyslel, že to bude niečo iné, takže stalo sa mi to, ale neľutujem. Vítajte v mojom ateliéri. Venujem sa abstrakcii,
Hlavne teda, ako môžete vidieť, sú to veľmi výrazné a farebné obrazy. A abstrakcia pre mňa znamená slobodu, takže táto sloboda mi dáva aj nekonečné možnosti v mojej tvorbe. Jednou z takých diel je práve tento obraz, ktorý sa volá Migréna. Ten názov nie je náhodný, mala som veľkú bolesť hlavy, keď som ho tvorila, čiže to bola jedna zásadná prekážka. A čo je na tom obraze zložité, to sami aj môžete vidieť. Je tam množstvo rôznych poprepájaných vzorcov a obrázkov a jedno na druhé naväzuje. Maľovaniu sa venujem takmer od malička s menšími predstavkami kvôli deťom. A stále k tomu maľovaniu ma to ťahalo, ale ťahalo ma to skôr kvôli tej inakosti. Hľadala som teda ten priestor, kde využiť tú inakosť. Myslím si, že najviac mi dalo zabrať práve konkrétne tento obraz, kde som skúšala používať aj epoxid. Polystyren je zradný v tom, keď ho zle ošetrím a zafixujem, tak ten epoxid krásne vpije do toho polystyrenu, takže to som aj viackrát musela to vylievať a nájsť k tomu vlastne systém, ako sa skamarátiť s tým epoxidom a polystyrenom. Som hlboko ponorená do tých obrazov, takže mne sa niekedy zdá, že tie najlepšie sa namalujú tak nejako sami. Je to úplná vnútorná potreba, aspoň z mojej strany. Neviem inak. Proste v hlave mám stále malovanie aj v čase, keď nemalujem. Proste od malička som vždy mala ceruzku v ruke a vždy som kreslila a neviem, či je to o talente. Ja si myslím, že ja mám vnútornú potrebu a neviem s tým prestať. Ateliér Inka Art funguje už 17 rokov. Pracujú tu a kreslia, malujú deti od 5 rokov až po dospelých a ateliér je voľne verejný pre každého, kto má talent, kto má chuť malovať a má čas na sebatvorenie. Podľa môjho názoru môže malovať naozaj každý, keď má chuť a hlave usporiadané myšlienky na to, že chce tvoriť. Takže podľa mňa malovať môže každý, ale ak by chcel niekto naozaj už taký vyšší level, tak potrebuje naozaj pracovať niekoľko rokov na sebe, aby tá práca bola na 100% technicky správne spracovaná. Proces tvorby diela je niekedy taký zložitý, ale vždy je to zaujímavé. A každý proces dáva nové možnosti. Vždy na to musíme pozerať, keď nevieme ako ďalej, že toto je tá križovatka, kde musíme zastaviť, predýchať sa, možno obrázok odložiť alebo venovať sa niečomu inému. Ale nad svojou tvorbou ja osobne som nikdy nelámala palicu, pretože mňa zaujíma proces a nie výsledok. Zopárkrát sa mi to stalo, že som zo zúfalstva pretrel celé plátno a začal som odznova. Čomu som bol aj rád, pretože výsledok sa potom dostavil. Sú také diela, také práce, ktoré vám dajú zabrať a väčšinou sú to tie, o ktorých si myslíte na začiatku, že fantastická téma, to zbodnem, to sa mi bude ľahko robiť. A to sú také, ktoré vám dajú potom najviac zabrať. Svoje obrazy robím veľmi dlho, niektoré pár rokov vznikajú, niektoré veľmi rýchlo a niektoré sú veľmi nadlho. A tam niektoré príde k bodu, kedy dáme tomu ich pretriem úplne, že ich zamalujem, takže to vlastne je tá palica zlomená, že vlastne sa premalujú. Najťažšie bolo pre mňa asi v dobe štúdií,
lebo tam boli samé témy. A vlastne najväčšiu slobodu mám, keď nemám žiadnu tému, že vlastne to je plynulé, tá tvorba je plynulý ako nejaký prúd, ktorý prechádza cez vás. Takže najťažšie je téma. Ja keď tvorím, musím mať dobrú náladu, pretože keď náhodou nie je tam tá láska, tá dobrá nálada, tak sa celá dorežiem, takže ja som mám také porekadlo, že 3-krát a dosť, že 3-krát sa porežem a odchádzam. Takže talent je veľmi dôležitý, ale dôležitejšie asi to skúšanie, cvičenie a stále sa pokúšať zlepšovať. Hlavne na začiatku to bol skôr pokus omyl. Moje diela, keď som sa naučila vlastne aj technológiu, aj vlastne spracovanie toho skla, tak sa veľakrát stalo, že dielo mi prasklo, lebo som nedodržala technologický postup, alebo sa mi odskelnilo, nebola som s ním spokojná, alebo vyšla iná farba, nejaká bublina, lebo nebolo niečo dobre vyschnuté, alebo sa tam dostal vzduch, takže veľakrát sa to stane, že dielo nie je také, ako si predstavujem. Nemyslím, že človek musí byť vyslovene talentovaný. Musí mať hlavne pozitívny prístup, dobrú náladu, musí byť veselý, optimistický, musí ho niečo, čo tvorí, naplňať a vtedy sa dá úplne všetko. Jeden obraz som prevaľovala asi 4-krát a dokonca jeden išiel aj na výstavu v LS-ku a tam som poslala jednu fotografiu a vystavovala som úplne niečo iné, takže tam naozaj som sa nejako nevedela s tým stotožniť a ja pošlem dielo na výstavu len vtedy, keď sa s ním absolútne na 100% stotožňujem.